two teams plus a sniper team. Once they're ready, the operation will begin and they'll start to take out the enemy targets that they did reconnaissance on last night. Lietadlo bolo zostrelené, pilot sa katapultoval, celý ten priestor musíte prepátrať. Povedal, že máte sa zbaliť. Vaša úloha končí, že vy zabezpečíte celú skupinu, kým príde do bezpečia. Po prípade budete eliminovať protivníkov, ktorí ho ich budú prenasledovať. A až potom sa stiahnete vy. There's a commander in the 2AC, but everybody should be thinking for themselves. A napriek tomu, že máte veliteľov zástupcu, každý by mal rozmýšľať sám za seba. But it's really important that you realize how well you've done. Ale je naozaj dôležité, aby ste si uvedomili, že sa vám naozaj darilo veľmi dobre.